musíme. Kokos, ľudia, ale čo spravíme s tými neospravedlnenými hodinami? A ešte k tomu, aj všetkými zlými známkami. Však my to všetci prepadneme. Ukradneme triednu knihu. A ako to chceš urobiť? Nebojte sa, ja sa o všetko postaram. Mám kontakty a hneď to vybaví. Zavolám. Haló, prosím, tu agentúra Hungarian Secret, s čím vám môžem pomôcť? Dobrý, chcem sa spýtať, či by ste vedeli ukradnúť jednu veľmi dôležitú vec. O čo ide? Triedna kniha. Jasné, ale niečo to bude stáť. Žiaden problém, peniaze nie sú problém, všetko pôjde z môjho vrecka. A kde to bude? Myslím, kde sa to bude konať? Na adresu Gymnázium Ivana Horváta, Ivana Horváta 14. Dá sa vám veriť? Pravda, že my sme predsa špeciálna agentúra, ktorá vám pošle špeciálnych agentov, ktorí prešli špeciálnym výcvikom na našej špeciálnej výcvikovej stanici. Sú skrátka špecializovaní. Aha, dobre, peniaze im dám, ak prídu. V poriadku, dovidenia. Dovidenia. A je to vybavené, už sú na ceste. Ideme! No, tlačíme sa, ne? Poďte. Tu. Už idú? Ja ich vidím! Ja som Samo. Nebože, musíš si myslieť vlastné meno. Tajné. Tak ja som tajný Samo. Agenti Haha Hungary. Gej, Sergej. Tu máte plán školy. Tu vidíte, ako sa dostanete do kabinetu profesorky. Ale keď s tým skončíme, budeme potrebovať odvoz. Nebojte, mám na to človeka. Tak ideme. Thank you.
No nič moc, Edina. Táto zostáva to nemyslíš vážne. To je lepšie ako trojka nebude. Píšem 3. Dobrý, dávno som vás nevidel, ako sa máte? Dobre, a ty? A ja, Ježišmária, veľmi dobre vyzeráte. Ďakujem. No, ale viete čo, ja to takú tajnú misiu ja musím mysleť, lebo nič je to, pretože to veľmi dôležité. Dobre? Je to čisté, tak sa idem vycikať. Tam sú tie dvere. Otvorte ich. Kurník! Je to zaheslované. Aké môže mať heslo? Skúsme anakondu. Toto. Kašlíme na to. Ja už akože fakt neviem. Kto ste? Prečo máte moju triednu knihu v ruke? Zbav sa jej, klofni ju.
Sergej, volaj! Už sme tu. Máme to! A triedna kniha je v našich rukách!